To Kamil Kuzma, ale že Trnave to nevyšlo. Narýchlo zahrali teraz aj Švajčiari, ktorí môžu ísť dopredu. Kiumiento, pozor a je to gól. 1-3, 58. minúta, Švajčiari trestajú ďalšiu chybu v trnavskej defenzíve a je to spečatený hetrik pre Amina Šermitiho. Podobná situácia ako v závere prvého polčasu. Amin Šermity, jednoznačný hrdina tohto zápasu. Hetrik na jeho konte, muž, ktorým si dnes Trnava nevedela dať rady. Sledujme jeho prácu vo vnútri malého vápna. Ďalšia petička a opäť cez Martina Tóta. Trnava, FC Zürich, 1-3. Je to nedôraz trnavských stoperov, ktorí dnes nie sú vo veľkej forme, treba povedať. Tóth bol za útočiacim hráčom, ten iba pohľadil loptu a tá prešla.